Vitajte na kanáli Relikvie času, mieste, kde sa spolu vydávame hlboko do minulosti a odhaľujeme príbehy civilizácií, ktoré formovali dejiny sveta dávno predtým, než vznikli moderné štáty, hranice a impériá. Dnes sa presunieme na brehy jednej z najikonickejších riek planéty, do krajiny piesku, monumentálnych chrámov, bohov, faraónov a tajomstiev, ktoré fascinujú ľudstvo už celé stáročia. Vydáme sa do starovekého Egypta, civilizácie, ktorej meno dodnes vyvoláva predstavy pyramíd, zlatých masiek a monumentov vzdorujúcich času. Staroveký Egypt však nebol len krajinou obrovských stavieb a záhadných hrobiek. Bol to svet nesmierne komplexný, živý a neustále sa meniaci. Za monumentmi, ktoré dnes obdivujeme, stáli milióny obyčajných ľudí, celé generácie remeselníkov, roľníkov, obchodníkov, vojakov, kňazov a vládcov, ktorí vytvorili jednu z najtrvácnejších civilizácií v dejinách ľudstva. Keď sa dnes pozrieme na mapu Severnej Afriky, môže sa zdať neuveriteľné, že práve v úzkom páse zelene obklopenom nekonečnými púšťami vznikla kultúra, ktorá prežila tisíce rokov. Kľúčom k tomu bola rieka Níl, životodarná tepna Egypta, bez ktorej by táto civilizácia pravdepodobne nikdy nevznikla. Každoročné záplavy Nílu prinášali úrodnú pôdu do oblasti, ktorá by inak bola nehostinnou púšťou. Tento pravidelný rytmus prírody vytváral stabilitu, na akej mohli vyrásť mestá, chrámy aj celé dynastie. Egyptský život bol doslova prepojený s tokom rieky. Nil určoval rytmus poľnohospodárstva, obchodných ciest aj samotného vnímania sveta. Predstavme si prvých obyvateľov tejto oblasti pred tisíckami rokov. Žili v malých komunitách pozdĺž rieky, pozorovali cykly prírody a postupne sa učili využívať silu pravidelných záplav. Z generácie na generáciu sa ich poznatky rozširovali a spoločnosť sa stávala organizovanejšou. Tieto rané komunity boli základom budúceho Egypta. Spočiatku existovali oddelene, no postupne sa začali prepájať obchodom, kultúrou a spoločnými záujmami. Z malých osád vznikali väčšie centrá a z regionálnych vodcov sa rodili prví mocní vládcovia. Staroveký Egypt nevznikol náhle. Nebol dielom jedného človeka ani jedného rozhodnutia. Bol výsledkom dlhého procesu, počas ktorého sa menili technológie, spoločenské vzťahy aj predstavy o moci. Tento vývoj trval celé stáročia. Predstavme si obdobie, keď ešte neexistovali pyramídy ani slávni faraóni. Ľudia vyrábali jednoduché nástroje, budovali prvé zavlažovacie systémy a postupne si uvedomovali, že spolupráca prináša väčšiu stabilitu než izolácia. S rastom spoločnosti sa objavila potreba organizácie. Bolo nutné koordinovať prácu, rozdeľovať zdroje a riešiť konflikty. Práve v tomto období sa začínajú formovať základy egyptského štátu. Egypt bol od začiatku fascinujúcim kontrastom. Na jednej strane išlo o krajinu závislú od prírody a rytmu rieky, na druhej strane sa tu postupne vytváral jeden z najorganizovanejších štátov staroveku. Tento kontrast medzi chaosom prírody a túžbou po poriadku sa stal jednou z hlavných tém egyptskej civilizácie. Egyptania verili, že svet funguje správne len vtedy, keď existuje rovnováha. Tento princíp nazývali Maet, pojem, ktorý zahŕňal pravdu, poriadok, spravodlivosť a harmóniu. Faraón nebol len vládcom. Bol garantom tejto rovnováhy medzi ľuďmi, bohmi a prírodou. Predstavme si, akú obrovskú zodpovednosť niesol panovník v očiach svojho ľudu.
Ak prišla neúroda alebo chaos, mohlo to znamenať, že bola narušená rovnováha sveta. Vláda preto nebola len politickou funkciou, ale aj duchovnou úlohou. Postupne sa z regionálnych vládcov stal jeden panovník, ktorý spojil Horný a Dolný Egypt do jedného štátu. Tento moment patrí medzi najdôležitejšie udalosti egyptských dejín, pretože vytvoril základ civilizácie, ktorá pretrvala tisícročia. Zjednotenie Egypta neznamenalo len politické spojenie území. Znamenalo aj vznik spoločnej identity. Ľudia začali vnímať sami seba ako súčasť väčšieho celku, ktorý presahoval jednotlivé mestá alebo kmene. Predstavme si obrovskú riečnu krajinu tiahnúcu sa stovky kilometrov, kde sa postupne objavujú chrámy, administratívne centrá a prvé monumentálne stavby. Egypt sa začína meniť na civilizáciu, ktorá bude schopná organizovať projekty obrovského rozsahu. Práve schopnosť organizácie bola jedným z najväčších úspechov starovekého Egypta. Postaviť pyramídu neznamenalo len presúvať kamene. Znamenalo koordinovať tisíce ľudí, zabezpečiť potravu, nástroje, dopravu a logistiku na úrovni, ktorá bola v starovekom svete mimoriadna. Egyptská spoločnosť bola hierarchická, no zároveň veľmi prepojená. Na vrchole stál faraón, pod ním šľachta, kňazi a úradníci, nasledovali remeselníci, vojaci a roľníci. Každý mal svoju úlohu v systéme, ktorý bol navrhnutý tak, aby udržiaval stabilitu. Predstavme si pisára sediaceho v tieni chrámu a zapisujúceho údaje o úrode alebo daniach. Písmo bolo v Egypte nesmierne dôležité, pretože umožňovalo riadiť rozsiahly štát a uchovávať poznatky. Egyptské hieroglyfy dodnes patria medzi najznámejšie formy písma v dejinách. Neboli len praktickým nástrojom. Mali aj duchovný význam. Slová a symboly boli vnímané ako niečo, čo má moc ovplyvňovať realitu. Predstavme si steny chrámov pokryté vyobrazeniami bohov, panovníkov a posvätných textov. Každý symbol mal svoj význam a každý detail bol súčasťou širšieho systému viery. Náboženstvo bolo v Egypte prítomné takmer vo všetkom. Bohovia neexistovali len v chrámoch. Boli súčasťou každodenného života, prírody aj politiky. Egyptania verili, že svet je prepojený s božskými silami a že človek musí žiť v súlade s nimi. Medzi najvýznamnejších bohov patrili Ra, boh slnka, Osiris spojený s posmrtným životom a Isis, symbol ochrany a materstva. Každý región mal zároveň vlastné božstvá a tradície. Predstava posmrtného života bola jednou z najdôležitejších častí egyptskej kultúry. Egyptania verili, že smrť nie je koniec, ale pokračovanie existencie v inom svete. Práve preto venovali obrovskú pozornosť pohrebným rituálom a zachovaniu tela. Mumifikácia nebola len technickým procesom. Bola súčasťou hlbokej viery v pokračovanie života po smrti. Zachovanie tela malo umožniť duši pokračovať v existencii aj po fyzickej smrti. Predstavme si pohrebnú procesiu smerujúcu k monumentálnej hrobke. Kňazi recitujú posvätné texty, rodina prináša obety a celý rituál je navrhnutý tak, aby zosnulému zabezpečil bezpečný prechod do ďalšieho sveta. Egyptské pyramídy sa stali symbolom tejto túžby po večnosti. Tieto monumentálne stavby neboli len hrobkami. Boli vyjadrením moci, viery a predstavy, že faraón je bytosť stojaca medzi ľuďmi a bohmi. Keď dnes stojíme pred pyramídami v Giza, často zabúdame, že pre starých Egypťanov boli tieto stavby živou súčasťou ich sveta.
Neboli ruinami minulosti, ale centrami duchovnej a politickej moci. V období, keď sa staroveký Egypt nachádzal na vrchole svojej moci, sa krajina pozdĺž Nílu menila na miesto, ktoré pôsobilo takmer nadprirodzene. Z úzkeho pásu zelene obklopeného nekonečnou púšťou vyrastali monumenty, aké svet dovtedy nevidel. Ľudia, ktorí prichádzali z iných krajín, videli obrovské chrámy, mohutné pilóny, nekonečné rady stĺpov a sochy faraónov, ktoré sa týčili nad krajinou ako samotní bohovia. Egypt nepôsobil ako obyčajné kráľovstvo. Vyzeral ako civilizácia, ktorá verila, že je večná. Každé ráno začínalo podobne. S prvými lúčmi slnka sa Nil začínal lesknúť pod oranžovým svetlom a život sa opäť prebúdzal. Roľníci odchádzali na polia, remeselníci otvárali dielne a pisári si pripravovali papirusy. V chrámoch sa ozývali modlitby a vôňa kadidla sa miešala s horúcim vzduchom. Egypt fungoval ako obrovský organizmus, kde každá časť mala svoje miesto a svoj význam. Predstavme si mesto Tebes počas obdobia najväčšej slávy. Ulice sú plné obchodníkov, nosičov vody, kňazov v bielých rúchach aj vojakov vracajúcich sa z výprav. Nad všetkým sa týčia monumentálne chrámy zasvetené bohu Amonovi. Obrovské stĺpy pokryté hieroglyfmi rozprávajú príbehy o víťazstvách faraónov a o bohoch, ktorí vraj chránili celý Egypt. Egyptská spoločnosť bola postavená na poriadku a rovnováhe. Tento princíp bol známy ako Mát, predstava kozmického poriadku, ktorý musel byť zachovaný, aby svet fungoval správne. Faraón nebol len panovníkom. Bol garantom tejto rovnováhy. Ak by zlyhal, chaos by sa mohol rozšíriť po celej krajine. Táto predstava dávala moci úplne iný rozmer. Vládnuť Egyptu neznamenalo len vyberať dane alebo viesť vojny. Znamenalo to udržiavať harmóniu medzi ľuďmi, prírodou a bohmi. Každé rozhodnutie malo náboženský aj politický význam. Predstavme si faraóna stojaceho počas veľkého náboženského obradu v chráme. Okolo neho horia fakle, kňazi recitujú modlitby a davy ľudí sledujú každý jeho pohyb. V očiach obyvateľov nie je len človekom. Je spojnicou medzi nebom a zemou. Egyptská civilizácia bola zároveň nesmierne praktická. Hoci bola plná náboženstva a symboliky, fungovala aj vďaka precíznej organizácii. Pisári zaznamenávali úrodu, výšku hladiny Nílu, pohyb zásob aj prácu robotníkov. Bez tejto administratívy by nebolo možné riadiť tak obrovský štát. Predstavme si miestnosť plnú papirusov, kde mladí pisári rýchlo zapisujú údaje čiernym atramentom. Každé číslo, každá značka a každý dokument majú význam. Informácie sú základom moci. Nil bol srdcom Egypta. Bez neho by celá civilizácia nemohla existovať. Každoročné záplavy prinášali úrodné bahno, ktoré premieňalo suchú krajinu na miesto schopné uživiť milióny ľudí. Egypťania preto rieku nevnímali len ako prírodný zdroj. Bola posvätná. Predstavme si obdobie záplav, keď voda pomaly stúpa a zaplavuje polia. Ľudia sledujú hladinu s nádejou aj obavami. Príliš nízka záplava znamená hladomor, príliš vysoká môže priniesť katastrofu. Celý rytmus krajiny závisí od vody. Táto závislosť vytvorila spoločnosť, ktorá si mimoriadne cenila stabilitu. Egypťania vedeli, že chaos môže zničiť všetko, čo vybudovali.
Preto kládli taký dôraz na poriadok, tradície a kontinuitu. V tomto svete vyrastali generácie faraónov, ktoré sa snažili zanechať svoju stopu v dejinách. Niektorí stavali monumentálne chrámy, iní viedli vojenské výpravy alebo reformovali náboženstvo. Každý z nich chcel byť remembered ako ten, kto zabezpečil večnosť Egypta. Predstavme si obrovské stavenisko pri Níle. Robotníci ťahajú kamenné bloky, architekti merajú vzdialenosti a dozorcovia koordinujú prácu tisícov ľudí. Stavba chrámu alebo pyramídy nie je len technický projekt. Je to politické aj duchovné vyhlásenie. Egyptská architektúra mala vyvolávať pocit nesmrteľnosti. Monumenty boli budované tak, aby prežili veky. Kamenné steny pokryté hieroglyfmi mali zabezpečiť, že meno faraóna nikdy nezanikne. Predstavme si umelca vyrezávajúceho hieroglyfy do tvrdého kameňa. Každý znak je precízny, pretože nejde len o dekoráciu. Slová mali moc. Verilo sa, že zapísané meno môže zabezpečiť večný život. Náboženstvo prenikalo do každej časti života. Bohovia boli prítomní všade v rieke, na oblohe, v púšti aj v samotnom faraónovi. Egypťania nevnímali svet ako oddelený od božského. Pre nich bolo božské súčasťou každodennej reality. Predstavme si chrám počas večerného obradu. Kňazi nesú posvätné sochy, ozývajú sa bubny a vzduch je plný kadidla. Ľudia veria, že bohovia skutočne počujú ich modlitby a ovplyvňujú ich osudy. Jedným z najväčších tajomstiev Egypta bol vzťah k smrti. Egypťania sa smrti nebáli rovnakým spôsobom ako mnohé iné civilizácie. Verili, že smrť je len prechodom do ďalšej existencie. Preto venovali obrovské úsilie príprave na posmrtný život. Mumifikácia nebola len technický proces. Bola to cesta k večnosti. Zachovanie tela malo umožniť duši pokračovať v existencii. Hrobky boli plné predmetov, jedlá, šperkov a textov, ktoré mali zosnulému pomôcť v ďalšom svete. Predstavme si tichú pohrebnú komoru osvetlenú len fakľami. Kňazi recitujú modlitby a steny sú pokryté scénami zo života zosnulého. Každý detail má zabezpečiť, aby jeho cesta pokračovala aj po smrti. Egyptská spoločnosť však nebola len o monumentoch a náboženstve. Bola plná obyčajných ľudí, ktorí každý deň pracovali, milovali, hádali sa, obchodovali a snívali o lepšom živote. Práve ich každodenná práca udržiavala civilizáciu v chode. Predstavme si pekára pripravujúceho chlieb skoro ráno, rybára vracajúceho sa z Nílu alebo matku rozprávajúcu príbehy svojim deťom pri svetle olejovej lampy. Tieto momenty sa možno nezapísali do dejín, no boli základom egyptskej spoločnosti. Egypt zároveň neexistoval izolovane. Obchodoval s Nubícami, Levantom aj vzdialenými krajinami. Z Egypta odchádzalo zlato, obilie a luxusné výrobky, zatiaľ čo do krajiny prichádzalo drevo, kadidlo a exotické zvieratá. Predstavme si karavánu prechádzajúcu púšťou alebo lode plaviace sa po Níle plné tovaru. Egypt bol súčasťou širšieho sveta a jeho bohatstvo priťahovalo pozornosť mnohých mocností. No spolu s bohatstvom prichádzali aj hrozby. V rôznych obdobiach čelil Egypt inváziám, vnútorným konfliktom aj obdobiam oslabenia. História tejto civilizácie nebola len príbehom slávy, ale aj neustáleho boja o prežitie a obnovu.
V hlbokom tichu skorého rána sa nad brehmi rieky Níl pomaly dvíha jemná hmla a prvé lúče slnka farbia hladinu rieky do zlatistej farby. Ľudia v dedinách sa prebúdzajú ešte pred východom slnka, pretože rytmus ich života neurčujú hodiny, ale rieka, pôda a pohyb nebeských telies. Staroveký Egypt nie je len krajinou monumentálnych pyramíd a mocných faraónov. Je to svet, v ktorom každý deň závisí od rovnováhy medzi človekom, prírodou a bohmi. Na poliach začínajú roľníci pracovať ešte predtým, než horúčava zaplaví krajinu. Ich nástroje sú jednoduché, no ich znalosť pôdy je hlboká a presná. Vedia, kedy treba siať, kedy očakávať záplavy a ako rozpoznať znamenia, ktoré im napovedia, či bude úroda dobrá alebo slabá. Táto múdrosť sa neprenáša v knihách, ale z generácie na generáciu prostredníctvom skúseností a každodennej práce. Predstavme si dlhé rady ľudí nesúcich koše s obilím do skladov pri chrámoch. Každé zrno má svoju hodnotu, pretože práve ono zabezpečuje prežitie celej spoločnosti. Egyptská civilizácia stojí na schopnosti organizovať zásoby a rozdeľovať ich v časoch hojnosti aj nedostatku. V mestách sa medzičasom začína úplne iný život. Ulice sa plnia remeselníkmi, obchodníkmi a úradníkmi. Písari sedia v tieni stĺporadí a zapisujú množstvá tovaru, mená robotníkov alebo rozhodnutia úradov. Ich postavenie je mimoriadne dôležité, pretože v krajine založenej na administratíve znamená schopnosť písať obrovskú moc. Predstavme si mladého chlapca, ktorý sa učí prvé hieroglyfy na kúsku papirusu. Vie, že ak úspeje, môže sa dostať medzi elitu, ktorá spravuje ríšu. Pre mnohých je písarstvo cestou k životu, aký by si inak nikdy nemohli dovoliť. Staroveký Egypt však nie je len organizovanou spoločnosťou. Je to aj krajina hlboko preniknutá spiritualitou. Bohovia sú prítomní v každom aspekte života. Nie sú vzdialení a abstraktní. Sú súčasťou každodennej reality. Ľudia veria, že bohovia ovplyvňujú záplavy, úrodu, zdravie aj osud celej ríše. V chrámoch sa každý deň vykonávajú rituály, ktoré majú zabezpečiť rovnováhu sveta. Kňazi obliekajú sochy bohov, prinášajú obety a recitujú posvätné texty. Tieto úkony nie sú symbolické. Egypťania veria, že bez nich by sa narušil samotný poriadok vesmíru. Predstavme si vnútro chrámu osvetlené len plameňmi olejových lámp. Vzduch je naplnený vôňou kadidla a tichým spevom modlitieb. Pre obyčajných ľudí je tento priestor miestom tajomstva a posvätnej sily. Faraón stojí na vrchole tohto systému. Nie je vnímaný len ako vládca, ale ako prostredník medzi bohmi a ľuďmi. Jeho úlohou je udržiavať princíp rovnováhy, pravdy a poriadku. Ak by zlyhal, chaos by mohol pohltiť celý Egypt. Táto predstava dáva vláde faraóna obrovskú autoritu, no zároveň na ňo kladie nesmiernu zodpovednosť. Každá vojna, každá neúroda alebo epidémia môže byť chápaná ako znak narušenej rovnováhy. Preto sa faraóni snažia demonštrovať svoju moc nielen vojensky, ale aj monumentálnou architektúrou a náboženskými obradmi. Predstavme si obrovské stavby vyrastajúce z piesku pri brehoch Nílu. Tisíce robotníkov pracujú pod dohľadom úradníkov a architektov. Každý blok kameňa musí byť presne opracovaný a umiestnený. Tieto projekty nie sú len prejavom moci. Sú aj dôkazom schopnosti organizovať obrovské množstvo ľudí a zdrojov.
Život robotníkov je náročný, no nie vždy taký, ako si ho predstavujeme dnes. Mnohí z nich dostávajú jedlo, oblečenie a prístrešie výmenou za svoju prácu. Existujú celé dediny určené pre staviteľov chrámov a hrobiek, kde sa formujú vlastné komunity a tradície. Predstavme si večer v takejto dedine. Muži sa vracajú z práce unavení a pokrytí prachom, ženy pripravujú jedlo a deti sa hrajú medzi domami z nepálenej tehly. Aj v tieni monumentálnych stavieb pokračuje obyčajný život. Staroveký Egypt je zároveň krajinou kontrastov. Na jednej strane bohatstvo chrámov a palácov, na druhej tvrdá práca ľudí na poliach. Tieto dva svety sú navzájom prepojené a jeden bez druhého nemôže existovať. Obchod hrá čoraz väčšiu úlohu. Egypt získava drevo z oblasti Levanty, zlato z Núbie a luxusné tovary z ďalekých krajín. Karavány a lode prinášajú nielen materiály, ale aj nové myšlienky, technológie a kultúrne vplyvy. Predstavme si prístav plný lodí s farebnými plachtami. Obchodníci vykladajú amfory, textílie a exotické predmety, ktoré väčšina obyvateľov Egypta nikdy predtým nevidela. Každý takýto kontakt mení krajinu o niečo viac. S rastom moci však rastie aj potreba obrany. Egypt nie je izolovaný od sveta. Na hraniciach sa objavujú cudzie kmene, konkurenčné štáty a nové hrozby. Faraóni preto budujú armády a opevnenia, ktoré majú chrániť bohatstvo ríše. Predstavme si vojenský pochod cez púšť. Rady vojakov kráčajú pod spaľujúcim slnkom, zatiaľ čo velitelia plánujú ďalší postup. Egyptská armáda sa stáva čoraz profesionálnejšou a organizovanejšou. No aj vojaci sú len ľudia. Mnohí z nich opúšťajú svoje rodiny na dlhé mesiace alebo roky. Vojna pre nich nie je len slávou, ale aj neistotou, strachom a túžbou vrátiť sa domov. V hrobkách a chrámoch vznikajú nádherné maľby zobrazujúce život v celej jeho rozmanitosti. Vidíme poľnohospodárov, hudobníkov, tanečníkov aj lovcov. Tieto obrazy nie sú len dekoráciou. Sú pokusom zachytiť život tak, aby mohol pokračovať aj po smrti. Egypťania totiž veria, že smrť nie je koncom. Je len prechodom do ďalšej existencie. Preto venujú obrovskú pozornosť pohrebným rituálom a príprave na posmrtný život. Mumifikácia, hrobky a pohrebné texty sú súčasťou snahy zabezpečiť pokračovanie duše. Predstavme si tichú pohrebnú procesiu smerujúcu k hrobke vytesanej do skaly. Rodina nesie obety, kňazi recitujú modlitby a vzduchom sa nesie vôňa kadidla. Tento moment je plný smútku, ale aj nádeje. Pre Egypťanov je večnosť niečím veľmi konkrétnym. Veria, že ak budú správne vykonané všetky rituály, zosnulý bude pokračovať v existencii vo svete bohov. Táto predstava formuje celú ich kultúru a spôsob myslenia. Staroveký Egypt tak nie je len ríšou monumentov. Je to civilizácia postavená na hlbokom prepojení medzi prírodou, vierou, mocou a každodenným životom. Každý chrám, každá hrobka a každý kus papirusu nesie stopu ľudí, ktorí sa snažili pochopiť svoje miesto vo vesmíre. V horúcom vzduchu nad údolím Nílu sa pomaly dvíha ranná hmla a prvé lúče slnka osvetľujú krajinu, ktorá už tisíce rokov žije v rytme vody, bahna a neúprosného času. Staroveký Egypt nevznikol naraz ani z rozhodnutia jediného vládcu.
Bol výsledkom dlhého procesu, počas ktorého sa malé komunity pri rieke postupne menili na organizovanú civilizáciu schopnú vytvoriť monumenty, ktoré prežili celé veky. Každoročné záplavy Nílu prinášali život. Keď sa voda rozliala po okolitej krajine, zanechávala po sebe úrodné vrstvy čierneho bahna, ktoré umožňovali pestovanie plodín aj v prostredí obklopenom púšťou. Bez tejto rieky by Egypt nikdy nevznikol. Bola zdrojom potravy, obchodnou cestou, duchovným symbolom aj základom politickej moci. Predstavme si prvých roľníkov, ktorí pozorujú stúpajúcu hladinu rieky a vedia, že od nej závisí ich budúcnosť. Každý rok sledujú jej správanie s rovnakou pozornosťou, pretože príliš slabá záplava môže priniesť hlad a príliš silná zničiť dediny. Tento rytmus sa stáva súčasťou ich života aj viery. Postupne vznikajú prvé väčšie osady. Ľudia sa učia organizovať prácu, budovať zalažovacie systémy a rozdeľovať zdroje. Tam, kde kedysi existovali len malé komunity, sa začínajú formovať mocenské centrá. Tento proces trvá generácie a vytvára základ pre vznik jedného z najvýznamnejších štátov staroveku. V tomto období ešte neexistujú obrovské pyramídy ani monumentálne chrámy, ktoré si dnes spájame s Egyptom. Civilizácia sa len rodí a jej obyvatelia sa snažia pochopiť svet okolo seba. Pozorujú pohyb hviezd, cykly prírody a meniace sa správanie rieky. Z týchto pozorovaní vznikajú prvé predstavy o poriadku vesmíru. Egyptská spoločnosť postupne vytvára myšlienku, že svet funguje na základe rovnováhy. Tento princíp sa stane základom celej civilizácie. Rovnováha medzi človekom a prírodou, medzi chaosom a poriadkom, medzi životom a smrťou. Vládca nebude vnímaný len ako politický líder, ale aj ako garant tejto rovnováhy. Predstavme si okamih, keď sa prvýkrát objaví predstava zjednoteného Egypta. Dovtedy existovali rôzne oblasti s vlastnými vodcami a tradíciami. Spojenie horného a dolného Egypta znamenalo obrovskú zmenu. Vzniká štát schopný koordinovať veľké projekty a kontrolovať rozsiahle územie. Tento proces zjednotenia nie je len politickou udalosťou. Mení spôsob, akým ľudia vnímajú sami seba. Začínajú patriť k väčšiemu celku, ktorý má vlastné symboly, bohov a identitu. Vzniká predstava Egypta ako večného kráľovstva chráneného bohmi. Predstavme si prvé kráľovské dvory, kde sa rodia nové formy moci. Vládca obklopený úradníkmi, pisármi a poradcami začína vytvárať systém, ktorý umožňuje riadiť tisíce ľudí. Tento systém je založený na organizácii, záznamoch a kontrole zdrojov. Pisári sa stávajú jednou z najdôležitejších vrstiev spoločnosti. Ich schopnosť zapisovať informácie dáva štátu obrovskú výhodu. Vďaka nim možno sledovať zásoby obilia, organizovať stavby a vyberať dane. Písmo sa stáva nástrojom moci. Predstavme si mladého chlapca, ktorý sa učí kresliť hieroglyfy na hlinenú tabuľku. Vie, že ak úspeje, môže sa dostať do služieb chrámu alebo paláca. V spoločnosti, kde väčšina ľudí pracuje na poliach, je vzdelanie cestou k vyššiemu postaveniu. S rastom štátu rastie aj význam náboženstva. Egyptskí bohovia nie sú vzdialené bytosti oddelené od každodenného života. Sú prítomní všade v záplavách Nílu, v slnečnom svetle aj v smrti. Každý aspekt života má svoj duchovný význam. Predstavme si chrámové obrady pri východe slnka.
Kňazi prinášajú obety a recitujú modlitby, zatiaľ čo vôňa kadidla stúpa do vzduchu. Tieto rituály nie sú len symbolické. Ľudia veria, že pomáhajú udržiavať rovnováhu sveta. Postupne sa začína formovať predstava faraóna ako božského vládcu. Nie je len človekom, ale sprostredkovateľom medzi bohmi a ľuďmi. Jeho úlohou je zabezpečiť prosperitu krajiny a udržať poriadok. Tento koncept dáva egyptskej moci mimoriadnu stabilitu. Predstavme si korunováciu nového faraóna. Celý obrad je plný symbolov, ktoré majú potvrdiť jeho spojenie s bohmi. Každý detail má význam a posilňuje predstavu, že vládca nie je obyčajným smrteľníkom. S pribúdajúcimi generáciami sa egyptská civilizácia stáva čoraz organizovanejšou. Objavujú sa veľké stavebné projekty, ktoré si vyžadujú tisíce pracovníkov a precízne plánovanie. Tieto stavby nie sú len prejavom moci, ale aj dôkazom schopnosti spoločnosti spolupracovať. Predstavme si obrovské skupiny robotníkov, ktorí ťahajú kamenné bloky pod spaľujúcim slnkom. Ich práca je koordinovaná s presnosťou, ktorá fascinuje historikov dodnes. Každý človek má svoju úlohu a celý systém funguje ako jeden organizmus. Pyramídy sa postupne stávajú symbolom egyptskej civilizácie. Pre moderného človeka sú fascinujúcimi monumentmi, no pre starých Egypťanov predstavovali niečo oveľa hlbšie. Boli mostom medzi životom a večnosťou. Predstavme si faraóna, ktorý premýšľa o svojej smrti ešte počas života. V egyptskej kultúre nie je smrť koncom, ale prechodom do iného sveta. Celý pohrebný systém je založený na viere, že život pokračuje aj po smrti. Táto predstava formuje umenie, architektúru aj každodenný život. Hrobky sú plné predmetov, ktoré mali zosnulému slúžiť vo večnosti. Maľby zobrazujú ideálny svet, v ktorom človek pokračuje v živote bez utrpenia a chaosu. Predstavme si maliarov pracujúcich hlboko vo vnútri hrobky. Každý obraz má presný význam a každá farba symboliku. Tieto maľby nie sú len dekoráciou. Sú súčasťou duchovnej ochrany zosnulého. Egyptská civilizácia zároveň rozvíja mimoriadne znalosti v oblasti matematiky, astronómie a medicíny. Potreba organizovať veľké stavby a sledovať cykly Nílu vedie k rozvoju praktických vedomostí. Predstavme si kňaza pozorujúceho hviezdy nad púšťou. Pohyb nebeských telies mu pomáha určovať čas záplav aj náboženských sviatkov. Astronómia a náboženstvo sú v Egypte úzko prepojené. Lekári sa učia liečiť zranenia, pripravovať liečivé zmesy a vykonávať jednoduché chirurgické zákroky. Mnohé ich poznatky prežijú celé stáročia a ovplyvnia ďalšie civilizácie. Predstavme si liečiteľa, ktorý pripravuje bylinný odvar pre chorého pacienta. V jeho práci sa spájajú praktické skúsenosti s duchovnými predstavami o zdraví a chorobe. Takto pokračuje vývoj starovekého Egypta civilizácie, ktorá dokázala spojiť organizáciu, vieru, vedomosti a monumentálnu architektúru do jedného celku, ktorý fascinuje svet aj po tisícoch rokov. V srdci starovekého Egypta existovalo obdobie, keď sa krajina zdala byť pevná a nemenná ako samotný kameň pyramíd. No pod povrchom monumentálnych chrámov, pod tieňom obrovských stĺpov a za leskom zlatých masiek sa odohrával neustály pohyb. Egypt nebol statickou civilizáciou.
Bol živým organizmom, ktorý sa menil s každou generáciou faraónov, s každým záplavovým cyklom Nílu a s každým rozhodnutím prijatým v palácových komnatách. Každý deň sa začínal podobne. Prvé lúče slnka sa odrážali od hladiny rieky a postupne osvetľovali polia, dediny aj mestá rozprestierajúce sa pozdĺž úrodného pásu života. Mimo tejto zelenej línie existovala iba púšť nekonečná, tichá a neodpúšťajúca. Egypt bol preto zvláštnym miestom, civilizáciou uzavretou medzi životom a smrťou, medzi vodou a pieskom. Ľudia, ktorí žili v tejto krajine, vnímali Níl ako dar bohov. Bez neho by neexistovali mestá, chrámy ani armády. Každoročné záplavy neboli len prírodným javom. Boli základom poriadku, rytmu a samotného prežitia. Keď voda vystúpila z brehov a pokryla pôdu tmavým bahnom, priniesla nový život. Keď ustúpila, začala sa ďalšia kapitola práce a očakávania úrody. Predstavme si roľníkov stojacich po kolená vo vode, zatiaľ čo sa ranná hmla pomaly rozplýva nad krajinou. Ich život nebol jednoduchý, no bol prepojený s rytmom prírody spôsobom, ktorý moderný človek len ťažko chápe. Každá úroda znamenala bezpečie. Každé zlyhanie mohlo znamenať hlad. Nad týmto svetom stál faraón, považovaný nielen za vládcu, ale aj za spojenie medzi ľuďmi a bohmi. Jeho úloha nebola len politická. Mal zabezpečiť rovnováhu sveta, poriadok známy ako mát. Ak krajina prosperovala, bolo to znamenie, že poriadok funguje. Ak prišli katastrofy alebo nepokoje, mohlo to znamenať, že rovnováha bola narušená. Táto predstava dávala moci faraóna obrovský význam. Nebol len človekom sediacim na tróne. Bol symbolom stability celého sveta. Preto boli jeho činy, rozhodnutia a dokonca aj verejné vystupovanie plné rituálov a symboliky. Predstavme si veľký chrám v Thébach, kde kňazi v bielých rúchach pripravujú ranný obrad. Vzduch je naplnený vôňou kadidla a tlmeným zvukom spevov. V tmavom svetiňovom priestore stojí socha Boha, ktorú obyčajní ľudia nikdy neuvidia. Len kňazi a faraón majú prístup k týmto najposvetnejším miestam. Egyptská spoločnosť bola presne organizovaná. Každý človek mal svoje miesto od najvyšších úradníkov až po robotníkov pracujúcich v lomoch. Táto organizácia umožnila vytvoriť monumenty, ktoré prežili tisícročia. No zároveň vytvárala tlak na každého, kto bol súčasťou systému. Pisári patrili medzi najváženejších ľudí svojej doby. Vedeli čítať a písať, čo bolo v starovekom svete výnimočné. Ich ruky zaznamenávali dane, obchodné dohody, náboženské texty aj rozkazy faraóna. Bez nich by administratíva obrovského kráľovstva nemohla fungovať. Predstavme si mladého chlapca sediaceho na podlahe školy pre pisárov. V ruke drží trstinové pero a opakovane zapisuje znaky hieroglyfov na kus papirusu. Každý znak musí byť presný. Jedna chyba môže zmeniť význam celého textu. Egypt však nebol len krajinou práce a poriadku. Bol aj krajinou viery, mystiky a predstáv o posmrtnom živote. Smrť nebola vnímaná ako koniec, ale ako prechod do ďalšej existencie. Práve preto venovali Egypťania takú pozornosť hrobkám, mumifikácii a pohrebným rituálom. Predstavme si tmavú miestnosť osvetlenú iba olejovými lampami, kde balzamovači pripravujú telo zosnulého šľachtica. Ich pohyby sú presné a pomalé. Každý krok má náboženský význam.
Veria, že ak bude telo správne pripravené, duša bude môcť pokračovať do ďalšieho sveta. Pyramídy, ktoré dnes obdivujeme, neboli len symbolmi moci. Boli mostami medzi životom a večnosťou. Ich stavba si vyžadovala obrovské množstvo práce, organizácie a zdrojov. No pre Egypťanov mali hlboký duchovný význam. Predstavme si tisíce robotníkov pracujúcich pod spaľujúcim slnkom pri stavbe monumentu. Počujeme zvuk kameňa, povely dozorcov a škrípanie drevených saní ťahajúcich obrovské bloky. Táto práca bola vyčerpávajúca, no mnohí ju vnímali ako službu faraónovi a bohom. S pribúdajúcimi dynastiami sa Egypt menil. Niektoré obdobia boli plné prosperity a stability, iné prinášali chaos, boje o moc a rozpad centrálnej autority. No aj počas kríz si civilizácia zachovávala svoju identitu. Keď centrálna moc oslabila, miestni vládcovia začali získavať väčší vplyv. Objavovali sa konflikty medzi regiónmi a krajina sa rozdeľovala na súperiace časti. Takéto obdobia boli nebezpečné, pretože narúšali predstavu božského poriadku. Predstavme si napätie v uliciach mesta, kde sa šíria správy o nepokojoch. Obchodníci sú opatrnejší, vojaci nervóznejší a obyčajní ľudia sa obávajú budúcnosti. Chaos neznamenal len politický problém. Znamenal ohrozenie samotného základu sveta, ako ho Egypťania chápali. No Egypt mal mimoriadnu schopnosť obnovy. Po obdobiach krízy často prichádzali silní vládcovia, ktorí krajinu opäť zjednotili a obnovili stabilitu. Tento cyklus rozpadu a obnovy sa opakoval počas stáročí. Predstavme si nového faraóna vstupujúceho do chrámu počas korunovačného obradu. Kňazi recitujú posvätné texty a dav čaká na znamenie, že rovnováha bola obnovená. Takéto momenty mali obrovský psychologický význam pre celú spoločnosť. Egyptské armády sa postupne stávali silnejšími a organizovanejšími. Vojaci chránili hranice, obchodné cesty aj záujmy faraóna v zahraničí. Kontakty s inými civilizáciami prinášali bohatstvo, ale aj nové hrozby. Predstavme si vojenskú výpravu smerujúcu cez púšť. Kone, vozy a pechota sa pohybujú v nekonečnom teple, zatiaľ čo velitelia sledujú horizont. Každá výprava bola riskantná, no zároveň nevyhnutná pre udržanie moci a vplyvu Egypta. Egypt obchodoval so zlatom, ebenovým drevom, kadidlom, meďou a množstvom ďalších vzácnych surovín. Tieto obchodné siete spájali údolie Nílu s Afrikou, Blízkym východom aj Stredomorím. Predstavme si prístav plný lodí, kde robotníci vykladajú tovar z ďalekých krajín. Vzduch je plný hlasov, pachov korenín a zvuku dreva narážajúceho o móla. Egypt nebol izolovaný. Bol súčasťou širšieho sveta plného výmeny aj rivality. A práve v tomto neustále sa meniacom svete pokračoval príbeh jednej z najväčších civilizácií staroveku. S pribúdajúcimi stáročiami sa Egypt čoraz viac premieňal na civilizáciu, ktorá dokázala spájať obrovskú administratívnu silu s hlboko zakorenenou duchovnosťou. Každá časť spoločnosti bola prepojená s predstavou božského poriadku, a práve preto mali aj zdanlivo obyčajné činnosti náboženský význam. Pestovanie obilia, výstavba chrámov či výber daní neboli len praktickými úlohami. Boli súčasťou udržiavania rovnováhy sveta. V mestách pri Níle sa život začínal ešte pred východom slnka.
Ulice sa pomaly zapĺňali ľuďmi nesúcimi nádoby s vodou, remeselníkmi otvárajúcimi dielne a obchodníkmi pripravujúcimi tovar na ranný trh. Vzduch bol nasiaknutý pachom pečeného chleba, riečnej vody a dymu z ohnísk. Každý deň sa opakoval podobným rytmom, no pod týmto zdanlivým pokojom existoval neustály tlak udržať fungovanie obrovského štátu. Predstavme si rušný trh v Memphise. Ľudia z rôznych vrstiev spoločnosti sa stretávajú medzi stánkami plnými ovocia, keramiky, látok a kovových nástrojov. Pisári zapisujú dohody, strážcovia sledujú dianie a obchodníci hlasno ponúkajú svoj tovar. Tento chaos však nie je náhodný. Má svoj vlastný systém a pravidlá. Egyptská ekonomika bola založená na presnej organizácii. Dane sa často platili v naturáliách obilím, olejom alebo dobytkom. Každý región mal povinnosť odvádzať časť svojej produkcie štátu, ktorý tieto zásoby využíval na financovanie armády, stavieb a chrámov. Bez tejto siete distribúcie by Egypt nemohol fungovať ako jednotná ríša. Predstavme si veľké sýpky naplnené obilím až po strop. Úradníci kontrolujú zásoby a zapisujú čísla na papírusové zvitky. Každé zrko má hodnotu, pretože predstavuje stabilitu krajiny počas období sucha alebo neúrody. Kňazi zohrávali mimoriadne dôležitú úlohu. Neboli len duchovnými vodcami, ale aj správcami obrovského majetku a znalostí. Chrámy vlastnili pôdu, zamestnávali tisíce ľudí a kontrolovali významné ekonomické zdroje. Náboženstvo a politika boli v Egypte tak úzko prepojené, že ich prakticky nebolo možné oddeliť. Predstavme si chrámový komplex v Karnaku. Obrovské stĺpy vrhajú tiene na kamenné nádvorie a po stenách sa tiahnu reliéfy zobrazujúce faraónov pred bohmi. Kňazi nesú obetné dary a vzduch napĺňa rytmický zvuk bubnov a spevov. Takéto miesto nepôsobilo len majestátne. Malo vyvolať pocit, že človek vstupuje do priestoru medzi svetom ľudí a svetom bohov. Egyptská predstava vesmíru bola založená na rovnováhe medzi poriadkom a chaosom. Chaos nebol vnímaný len ako problém spoločnosti, ale ako sila schopná zničiť samotný svet. Úlohou faraóna bolo neustále bojovať proti tomuto chaosu, či už symbolicky alebo vojensky. Preto mali vojenské výpravy aj duchovný rozmer. Keď armáda porazila nepriateľa, nešlo len o politické víťazstvo. Bol to dôkaz, že božský poriadok stále pretrváva. Táto predstava dávala vojnám zvláštny význam a legitimizovala moc vládcu. Predstavme si vojenský tábor pri hraniciach Egypta. Vojaci čistia zbrane, opravujú vozy a pripravujú sa na pochod. V pozadí vlajú zástavy so symbolmi bohov a dôstojníci recitujú modlitby pred nadchádzajúcou bitkou. S rastúcim vplyvom Egypta sa rozširovali aj jeho kontakty so zahraničím. Diplomatické vzťahy s inými ríšami sa stávali čoraz dôležitejšími. Panovníci si posielali dary, listy a dokonca aj členov kráľovských rodín ako súčasť politických dohôd. Predstavme si posolstvo prichádzajúce z ďalekého kráľovstva. Zlaté nádoby, vzácne kamene a exotické zvieratá sú prezentované faraónovi ako symbol priateľstva alebo lojality. Každý dar má politický význam. Egyptskí remeselníci patrili medzi najzručnejších v starovekom svete. Ich schopnosť pracovať s kameňom, drevom, sklom či kovmi bola obdivuhodná.
Výrobky vytvorené v egyptských dielňach boli nielen praktické, ale aj esteticky premyslené. Predstavme si zlatníka sediaceho v malej dielni osvetlenej slnečným lúčom prenikajúcim cez úzky otvor v stene. Jeho ruky opatrne tvarujú jemné šperky určené pre chrám alebo šľachtica. Každý detail musí byť dokonalý, pretože tieto predmety majú reprezentovať božskú harmóniu. Napriek bohatstvu a monumentalite však väčšina obyvateľov Egypta žila jednoduchým životom. Ich dni boli naplnené prácou na poliach, starostlivosťou o rodinu a snahou zabezpečiť dostatok jedla. Monumenty, ktoré dnes obdivujeme, tvorili len malú časť ich reality. Predstavme si rodinu sediacu večer pred domom z nepálených tehál. Po horúcom dni konečne prichádza chladnejší vzduch a deti počúvajú príbehy starších. Takéto momenty boli rovnako súčasťou Egypta ako obrovské pyramídy. Život žien v Egypte bol v mnohých ohľadoch odlišný od iných starovekých civilizácií. Egyptské ženy mohli vlastniť majetok, dediť a v niektorých prípadoch zohrávali významnú politickú úlohu. Niektoré sa dokonca stali faraónmi alebo mocnými regentkami. Predstavme si kráľovnú kráčajúcu chrámovým nádvorím oklopenú služobníctvom a kňazmi. Jej postavenie nie je len symbolické. Má reálny vplyv na chod dvora a rozhodnutia kráľovstva. Jedným z najväčších paradoxov Egypta bolo to, že civilizácia posadnutá večnosťou neustále čelila nestabilite. Povodne mohli zlyhať, hranice mohli byť napadnuté a dynastie sa mohli zrútiť. Napriek tomu si Egypťania zachovávali presvedčenie, že poriadok možno vždy obnoviť. Predstavme si obdobie slabého faraóna, keď sa mocenské skupiny začínajú hádať o vplyv. Chrámy strácajú podporu, obchod sa spomaľuje a v mestách rastie neistota. Takéto chvíle boli nebezpečné, pretože podkopávali samotnú ideu stability. No práve počas kríz sa ukazovala odolnosť Egypta. Noví vodcovia často využívali symboliku minulosti, aby legitimizovali svoju moc. Obnovovali chrámy, organizovali veľké obrady a prezentovali sa ako ochrancovia mát. Predstavme si korunováciu nového faraóna. Zlatá koruna žiari v slnečnom svetle a dav sleduje obrad s nádejou, že prichádza obdobie pokoja. Takéto momenty mali obrovský emocionálny dopad na spoločnosť. Egyptská architektúra sa postupne vyvíjala. Z jednoduchších stavieb vznikali čoraz monumentálnejšie komplexy. Chrámy sa stávali nielen miestami uctievania, ale aj centrami ekonomiky, politiky a vzdelania. Predstavme si staviteľov pracujúcich na obrovskom pilóne chrámu. Zvuk kladív sa mieša s hlasmi dozorcov a nad všetkým sa týči monumentálna stavba, ktorá má prežiť stáročia. Aj umenie malo v Egypte hlboký význam. Maľby a reliéfy neboli len dekoráciou. Mali magickú funkciu. Verilo sa, že zobrazenia môžu ovplyvňovať realitu a zabezpečiť pokračovanie života po smrti. Predstavme si maliara vytvárajúceho scénu hostiny v hrobke šľachtica. Každý detail jedla, hudobníkov a služobníkov je namaľovaný s presnosťou, pretože tieto obrazy mali zosnulému slúžiť vo večnosti. A tak Egypt pokračoval vo svojej dlhej ceste dejinami civilizácia plná kontrastov, kde sa monumentálna moc stretávala s krehkosťou ľudského života a kde sa každodenná práca obyčajných ľudí spájala s predstavou večnosti. Ako sa príbeh starovekého Egypta pomaly uzatvára, začína byť čoraz jasnejšie, že nejde len o dejiny jednej civilizácie.
Egypt sa stáva symbolom ľudskej túžby po nesmrteľnosti, poriadku a zmysle v svete, ktorý bol plný neistoty. Po tisíce rokov stáli faraóni pri Níle a verili, že ich moc dokáže zastaviť chaos, prekonať smrť a vytvoriť večný poriadok. No čas ukázal, že ani najväčšie ríše nedokážu uniknúť zmene. A predsa, keď dnes vyslovíme meno staroveký Egypt, stále cítime zvláštnu úctu. Nie preto, že by Egypt bol najmocnejší alebo najbohatší zo všetkých civilizácií. Fascinuje nás preto, že po sebe zanechal niečo hlbšie než len kamenné monumenty. Zanechal predstavu sveta, v ktorom sa človek pokúšal pochopiť svoje miesto medzi životom, smrťou a večnosťou. Predstavme si posledný pohľad na údolie Nílu pri západe slnka. Zlaté svetlo sa odráža od rieky a tieň chrámov sa pomaly predlžuje cez krajinu. V diaľke počujeme tlmený zvuk života, hlas obchodníkov, kroky robotníkov, spev kňazov a šumenie vody, ktorá celé tisícročia udržiavala túto civilizáciu pri živote. Egypt nikdy nebol len krajinou pyramíd. Pyramídy sú iba vrcholom ľadovca, monumentálnou pripomienkou moci a viery. Skutočný Egypt tvorili milióny ľudí, ktorí každý deň pracovali na poliach, stavali domy, vyrábali nástroje, vychovávali deti a modlili sa k Bohom za pokojný život. Bez nich by neexistovali ani faraóni, ani monumenty, ani slávne dynastie. Práve obyčajní ľudia niesli civilizáciu na svojich pleciach počas období slávy aj chaosu. Keď prišli slabé záplavy Nílu, boli to oni, kto čelil hladu. Keď armády pochodovali krajinou, boli to oni, kto cítil dôsledky vojny. A keď sa objavil silný faraón, boli to oni, kto pomáhal budovať novú stabilitu. Predstavme si starého roľníka sediaceho pred svojím domom z nepálených tehál. Celý život strávil pri Níle, sledoval záplavy, suchá aj zmeny vládcov. Možno nikdy neuvidel veľké paláce alebo bohatstvo dvora, no jeho život bol rovnako súčasťou Egypta ako život faraóna. A práve v tom spočíva skutočná sila tejto civilizácie. Egypt prežil tak dlho nie preto, že mal najmocnejšie armády, ale preto, že dokázal vytvoriť spoločný systém viery, identity a poriadku. Ľudia verili, že ich svet má zmysel a že ich miesto v ňom je súčasťou väčšieho celku. Náboženstvo bolo v Egypte prítomné všade. Bohovia neexistovali len v chrámoch. Boli súčasťou rieky, slnka, úrody aj smrti. Každý aspekt života bol prepojený s duchovným svetom. Táto predstava dávala ľuďom pocit stability v čase, keď bol život často neistý a krátky. Predstavme si večerný obrad v chráme. Kňazi nesú lampy cez tmavé chodby a ich spev sa odráža od kamenných stien. Pre ľudí vonku je tento rituál dôkazom, že božský poriadok stále trvá a že svet sa ešte nezrútil do chaosu. Egyptská posadnutosť posmrtným životom nebola len strachom zo smrti. Bola výrazom nádeje. Egypťania verili, že existencia pokračuje ďalej a že správne činy počas života majú význam aj po smrti. Táto predstava ovplyvňovala všetko od architektúry až po každodenné rozhodnutia. Predstavme si maliara zdobiaceho stenu hrobky scénami hostín, lovu a rodinného života. Tieto obrazy neboli len dekoráciou. Mali zabezpečiť, aby zosnulý mohol pokračovať v živote aj vo večnosti. S pribúdajúcimi stáročiami však Egypt čelil čoraz väčším výzvam. Nové mocnosti rástli, obchodné cesty sa menili a svet okolo Nílu sa postupne transformoval.
Civilizácia, ktorá sa kedysi zdala večná, musela reagovať na tlak zvonka aj zvnútra. Prišli cudzie armády, nové dynastie a nové kultúrne vplyvy. Niektoré obdobia priniesli obnovu, iné úpadok. No aj keď sa menili vládcovia, Egypt si dlho zachovával svoju identitu. Ľudia stále písali hieroglyfy, uctievali bohov a stavali chrámy podľa dávnych tradícií. Predstavme si mladého pisára v neskorom období egyptskej histórie. Sedí v tieni chrámu a zapisuje texty rovnakým spôsobom ako jeho predkovia pred stovkami rokov. Možno si ani neuvedomuje, že svet okolo neho sa pomaly mení a že stará éra sa blíži ku koncu. Napokon však prišli časy, keď sa Egypt stal súčasťou väčších impérií. Moc faraónov slabla a krajina sa dostávala pod vplyv cudzích vládcov. Staré tradície prežívali, no už neformovali svet tak ako kedysi. A predsa Egypt nikdy úplne nezmizol. Jeho myšlienky, symboly a príbehy pretrvali tisícročia. Dodnes obdivujeme pyramídy, študujeme hieroglyfy a snažíme sa pochopiť mentalitu ľudí, ktorí verili, že smrť nie je koniec. Predstavme si archeológov objavujúcich zabudnutú hrobku pod vrstvami piesku. Keď sa po tisícoch rokov otvorí kamenná komora, je to ako by sa na okamih otvorilo okno do minulosti. Každý predmet, každá maľba a každý text nesú hlas civilizácie, ktorá odmietla byť zabudnutá. Možno práve preto nás Egypt fascinuje viac než mnohé iné staroveké ríše. Nezanechal po sebe len ruiny. Zanechal otázky. Ako dokázali ľudia vytvoriť také monumenty? Čo ich poháňalo? Ako vnímali život a smrť? A prečo ich civilizácia pretrvala tak dlho? Odpovede na tieto otázky nikdy nebudú úplné. Čas zničil množstvo textov, miest aj príbehov. No práve toto tajomstvo robí Egypt ešte fascinujúcejším. Každý objav nám odhalí iba časť skladačky, zatiaľ čo zvyšok zostáva ukrytý pod pieskom púšte. Predstavme si ticho vnútri pyramídy, kde sa po tisícročiach stále drží chladný vzduch. Vonku sa svet zmenil nespočetne veľakrát, no kamenné steny stále stoja. Sú pripomienkou toho, že ľudia už dávno pred nami premýšľali o večnosti, pamäti a význame života. Staroveký Egypt tak zostáva jednou z najväčších kapitol ľudských dejín. Civilizáciou, ktorá dokázala spojiť technickú zručnosť, politickú organizáciu a hlbokú spiritualitu do jedného komplexného sveta. Jeho príbeh nám pripomína, že aj tie najmocnejšie ríše sú krehké. Žiadna civilizácia netrvá večne. No zároveň nám ukazuje, že myšlienky, umenie a viera môžu prežiť omnoho dlhšie než samotné štáty. Keď dnes stojíme pred pyramídami alebo sledujeme tok Nílu, pozeráme sa na krajinu, kde generácie ľudí hľadali odpovede na tie isté otázky, ktoré si kladieme aj dnes. Kto sme? Čo po sebe zanecháme? A existuje niečo, čo dokáže prekonať čas? Možno práve preto Egypt nikdy úplne neumrel. Žije ďalej v našej predstavivosti, vo vede, v umení aj v nekonečnej túžbe pochopiť minulosť. Ďakujem, že ste sa spolu so mnou vydali na cestu naprieč tisícročiami jednej z najúchvatnejších civilizácií sveta. Ak vás fascinujú stratené ríše, dávne tajomstvá a príbehy ukryté v piesku dejín, zostaňte s kanálom Relikvie času, kde minulosť stále rozpráva svoje príbehy. Dovidenia pri ďalšej výprave do zabudnutých svetov dávnych civilizácií.